Prišla mi skvelá otázka, aký je rozdiel medzi osobou, ktorá je vami inšpirovaná a osobou, ktorá je závislivá a žiarlivá. Ak ide o inšpiráciu, ak vy sa nachádzate tu a tá osoba je o čosi nižšie, tak ak je vami inšpirovaná, sa bude snažiť dostať na vašu úroveň. To znamená, bude sa snažiť porásť na tú vyššiu úroveň. Ak je osoba žiarlivá a závislivá a vy sa nachádzate tu a ona je nižšie, ona na tej úrovni zostane, bude tam sedieť a bude čakať na váš pád. Tieto veci sa môžu uskutočniť v rámci konkurencie, v rámci rodiny, v rámci priateľov a priateliek, kolegov, kolegyň, šéfov, konkurentov, obchodných partnerov, ale ešte aj klientov. Ako sa to ukazuje, tí ľudia sa budú snažiť kradnúť vaše nápady, vašu prácu, kopírovať vás, klebetiť o vás, hovoriť rôzne klamstvá o vás, točiť ľudí proti vám, alebo budú vás súdiť, budú vás kritizovať a ešte sa stane aj to, že keď vy poviete, že niečo je červené, oni povedia, že je to modré. Takže toto je ten rozdiel.